Pozvala ma jedna pani na kávu, priznám sa, že mal sem z toho obavu. Vedzelo sa, že má muža daleko, polovníka, čo popíja len mléko. Jak to býva, kávu doma nemala, a teplé pivo z chladničky mi podala. Hovorila, že upeče zajíca, za to sem ju vyboškával na líca. A bol sem šťastný jak blechka, a zajíc vytrčal z plecha. A vůni bolo šťace dost, z duši salala radost. Osudová! Naraz čujem vehementné búchany, hned sem vám bol v jednej kasne skovaný. Muž sa vrátil z polovačky, o den skôr objal ju a povídal jej on na húr. Bol to horor, čo sem vtedy prežíval, koľko strachu, keď tú kasnu otvíral. On sa zlakel víc a hned sa prekocil, doktor to jako porážku odnocil. Sem včasný jak blecha, z vajíc vytrčal z plecha. Vůni bolo šťace dost, z duši salala radost. A bol sem šťastný jak blecha, zajíc vytrčal z plecha. Vůni bolo šťace dost, z duši salala radost. Takže to bola Beethovenová Osudová. Milí hostia, presne tak ako v tej pesničke, pevne veríme, že to bude sálať dobrá nálada, presne tak ako pri výbuchu indonéskej sopky. A keď sme už pri tom, k tej dobrej nálade sa pripojí a pričiní aj náš prvý hudobný host, naša hostka, naša účinkujúca, ktorá má pesničky veľmi, veľmi rada a spôsobuje jej veľkú radosť. Áno, strašne má rada muziku a dokonca nemôže kvôli tej muzike spávať. A práve preto si vždy na ten nočný stolik pripraví papier a pero. Keď ju v noci dojde kopnúť múza a ona ju strašne kope, tak ona hneď si to zapisuje, píše tam texty na ten papier. No a presne takýto jeden text poslala aj nám, Hergotovcom. Janko to zhudobnil a vznikla jedna krásna, zalúbená pieseň, ktorú nám dnes zaspieva naša prvá hostka, Mária Šamajová.